úžasné na tej krajine, že tri regióny, východ, stred, západ a také rozdielne, nie? Východňar, stredoslovák, západňar, stroskotajú, ocitnú sa na opustenom ostrove, samozrejme popíjajú prvú ligu, v tom chytia zlatú rybku a tá zlatá rybka vypleští očka a hovorí každému jednému z vás po jednom želaní. Začíname na západnom Slovensku. Ten západňar hovorí jednoznačne Skalický Trdelník, Malokarpatská vinárska oblasť. To je môj kraj. Tam chcem ísť, tam chcem byť. Šľapne s chvostom, západňar doma. Stredoslovák, Hore Hronie, Liptov, najkrajšie stromy kde sú? Na Hore Hroni. Čaca, Kysuce, Terchova, to je môj kraj, to sú moji ľudia. Šľapne s chvostom, stredoslovák doma. Tak pozrie na východňara a vraví, a ty východňar? On pije z fľaše a vraví, čo ja viem. Mne je tu smutno samému. Nech prídu naspäť. No.